Ja som teda Marek. Musím sa priznať, že je to dosť zvláštne sa tu postaviť. Predchádzajúca rečnička učí na našej škole, nasledujúci rečník po prestávke ma bude skúšať na maturitnej skúške. Napriek tomu ale dúfam, že vás zaujmem tým, čo vám tu dneska poviem. Začneme teda s MicroPythonom. Čo to vlastne je? Je to zjednodušená verzia Python 3 a je tak zjednodušená, že dokáže bežať na veľmi malých, lacných a výkonovo slabých zariadeniach. Vďaka tomu dokážeme s týmito zariadeniami my potom ovládať okolité senzory, či už z nich zbierať nejaké dáta, alebo ovládať ledky alebo motory. Je to vlastne interpreter a už priamo medzi MicroPythonom a tým hardwareom nie je žiadna vrstva abstrakcie, takže sa správa ako keby aj taký veľmi zjednodušený operačný systém. Prečo vám tu o ňom rozprávam? Asi nemusím vysvetľovať, prečo Python je super, inak by ste tu nesedeli. No a presne tento super Python môžeme preniesť aj do hardwareu a vyhnúť sa napríklad na stredných alebo aj základných školách nejakému zložitejšiemu C-čku alebo iným jazykom, ktoré sa bežne používajú pri hardveri. Najprv si teda povieme, čo je to mikroprocesor. Je to malé výkonné zariadenie, ktoré interaguje s okolitým svetom. Vykonáva príkazy, ktoré mu zadáva MicroPython a má také nožičky, ktoré sa nazývajú piny. Tieto piny sú občas veľmi malé a preto ich výrobcovia zvyknú dávať, pripajkovať na trochu väčšie dosky, aby sme my vedeli lepšie k nimi pristupovať a lepšie s nimi narábať. Tieto jednotlivé nožičky alebo piny majú viacero spôsobov využitia. Niektoré sa využívajú na napájanie, niektoré na sériovú komunikáciu, niektoré na vstupno-výstupné zariadenia. Jedným z takých dosť bežne používaných mikroprocesorov je ESP8266. Dokážeme na ňom spustiť MicroPython a jeho nesporne veľkou výhodou je tá, že má aj vbudovaný Wi-Fi modul. Ako vidíte, je tam aj tá antenka. Práve vďaka tomu dokážeme tento mikroprocesor veľmi jednoducho implementovať v IoT. Zároveň je to niečo veľmi zaujímavé pre decka, pretože môžu priamo bezdrátovo komunikovať či už s nejakým robotom, alebo s nejakým ovládačom svetla, poprípade s nejakým senzorom. ESP8266 je ale sám o sebe dosť malý mikročip a dosť zle by sa s ním narabalo. Práve preto ho výrobcovia dávajú na trochu väčšie dosky. Toto je konkrétne Node MCU. Toto je doska, s ktorou mám ja najlepšie skúsenosti a využívam ju aj na workshopoch. Nachádza sa tam teda samotné ESP8266. Zároveň je tam USB sériový prevodník, vďaka ktorému dokážeme priamo cez USB kábel z počítaču programovať toto zariadenie. A je tam aj micro USB konektor, do ktorého ten kábel pripojíme. Keď si už prepojíme toto zariadenie s počítačom, tak potrebujeme nejaký program, vďaka ktorému budeme komunikovať. Na Windows je to klasické PuTTY, to určite poznáte, ak sa chcete pripojiť na nejaký SSH server. Netreba nič inštalovať, stačí ho stiahnuť. Na Linuxoch je to program Picocom, na macOS je to program Scream. Vôbec nie je problém s nejakou inštaláciou alebo s niečím. Všetko je to robené veľmi jednoduchým spôsobom. To je jedno, ktorý operačný systém a ktorý program využijete. Keď už sa raz napojíte na to zariadenie, tak sa dostanete do interaktívnej konzoly REPL. Je to vlastne veľmi skoro to isté, ak nie to isté, ako keď si na počítači otvoríte terminál a zadáte Python, alebo v IDLE si otvoríte interaktívny Python. Priamo každý jeden príklad, čo zadáte, tak sa vám automaticky hneď vykoná. Ako vidíte, dole na konci sú tri zobáčiky, ako v normálnom Pythone. No, čím iným by sme v škole začali ako Ahoj svet, ako náhle sme už pripojení do toho REPLu, tak vieme tam bez problémov printiť stringy, vieme si tam vytvárať premenné. Zároveň ten REPL funguje ako klasická Python kalkulačka. Nachádzajú sa tam aj niektoré štandardné knižnice, takže ak by ste potrebovali kvôli niečomu pi, tak máte ho priamo už tam. Úplne bez problémov tam môžete deklarovať triedy, objekty, funkcie. Na čo si ale treba dávať pozor? Tým, že je to veľmi zjednodušená verzia Python 3, tak niektoré moduly sa tam nenachádzajú. Je jasné, že turtle tam nenájdete, ale nenájdete tam ani taký klasický random. Je tam zjednodušená verzia u randomu. Uh,
Je tam zjednodušená verzia Urandom, ktorý vracia hodnoty od 0 po 255 a síce 1 byte, ale viete si potom naprogramovať implementáciu, akú len chcete a môže sa to potom správať ako klasický random. Tieto mikroprocesory majú I/O piny, čiže input-output piny. Vďaka týmto pinom my môžeme komunikovať s okolitým svetom. Toto je pinout dosky NodeMCU. A ako vidíte, niektoré sa využívajú na sériovú komunikáciu, niektoré majú pri sebe napísané napätia, sú používané na napájanie a niektoré GPIO piny môžeme my využívať na napríklad či už spínanie tých ledek alebo monitorovanie nejakých senzorov. Ak by sme si chceli rozsvietiť nejakú ledku napríklad na GPIO pin 4, tak by sme to urobili nasledovne. Vyberieme si ten pin a nejako tam musíme prepojiť tú ledku. Veľa ľudí sa veľmi obáva hardveru kvôli tomu, lebo si myslia, že by museli pajkovať niečo. Nie je to pravda, v dnešnej dobe v školách skoro vôbec a pri prototypovaní tiež málo kedy sa musí používať pajkovačka a nejaké leptanie, využíva sa breadboard. Breadboard je taká malá plastová doska, ktorá má v sebe dierky a niektoré tie diery sú poprepájané. Napríklad v tomto prípade je to vždy 5 a 5 pinov poprepájaných. Takže ak by ste zapojili 5 káblikov do toho jedného poriadku, tak všetky elektronicky prepojíte. Po slovensky sa breadboard nazýva aj nepájivé kontaktné pole. Toto je napríklad praktická ukážka, akým spôsobom sa zapája na tom breadboarde. Nič sa nepajkuje, nič sa ani nešrobuje, nesvorkuje, iba to zapichnete dovnútra veľmi jednoducho a keď potom chcete niečo zmeniť, tak to iba vyťahnete von a znovu odznova zapichávate kábliky. Tie kábliky sa nazývajú jumper káble po anglicky. Ďaká tomuto breadboardu potom veľmi jednoduchým spôsobom iba zapojíme tú ledku a použijeme nejaký rezistor a nejaký káblik. Nebudem zachádzať do detailov, akým spôsobom zapájať rezistory pred ledkami, pretože keby som sa k všetkému tomu venoval, tak by som toho veľa nestihol. Ak vás to zaujíma, tak príďte zajtra na workshop, ktorý bude mať o 9. Tam si to môžete prakticky vyskúšať. Takým hardverovým Ahoj svet programom je program Blink, ktorý spraví to, že si rozblikáme nejakú ledku v nejakom danom intervale. Time a sleep asi nemusím ozrejmovať, to asi poznáte všetci, ale čo tu nového pribudlo v MicroPythone je modul machine a v ňom trieda pin. Vďaka modulu machine my dokážeme komunikovať a ovládať jednotlivé piny a nožičky na jednotlivých zariadeniach a nastavíme ich buď ako vstupné alebo ako výstupné zariadenia. Tu si teda už vytvárame priamo objekt toho pinu, kde zadáme, ak si spomínate, tak sme si vybrali GPIO pin 4, tak tam ako prvý parameter zadáme integerovskú hodnotu 4 a potom druhý parameter je, že povieme, že chceme ten pin mať a byť nastavený ako výstupný. Ak by sme chceli napríklad merať napätie, alebo ak by sme chceli snímať, či je nejaký gombík stlačený, tak by sme tam dali pin.in. A potom už veľmi jednoduchým nekonečným while cyklom meníme hodnoty tých lediek, vypneme ju, počkáme sekundu, zapneme ju, počkáme sekundu. Čuduj sa svete, ledka bliká. Takýto nekonečný while cykl, s kým programovaní sa až tak často nevyužíva pri klasickom stredoškolskom programovaní, tak pri hardveri je úplne bežné, že tam takýto nekonečný while cykl máte, pretože tento program, keď raz skončí, tak už sa nespustí znova. Takže to, čo chcete, aby vám do nekonečna bežalo, na tom MicroPythone si dáte do nekonečného while cyklu. Ako som spomínal, táto doska má už integrovaný Wi-Fi modul a veľmi jednoducho sa používa. Použijeme modul network, ktorý si naimportujeme a vytvoríme si interface okolo tej sieťovej karty, ktorá sa na tom mikročipe nachádza. A teraz mu týmto príkazom connect mu povieme, aby sa pripojil na nejakú sieť, kde zadávame meno a heslo siete. V tomto momente my sme už pripojení na sieť, už môžeme robiť čo len chceme na internete. Ak určite poznáte na počítaču príkaz ipconfig alebo ifconfig, tento príkaz tu robí presne to isté, vypíše IPčku, masku, gateway a DNS toho zariadenia, ktoré už sa raz pripojilo na sieť. Keď sme už pripojení na sieť, tak môžeme si ukázať nejaký praktický príklad, čo by sme s tým mohli robiť. Čo ak by sme mali napríklad dvoch študentov, jeden má ledku a druhý chce bezdrátovo na diaľku zapínať a vypínať. Môže to byť v jednej sieti, môže to byť v dvoch sietiach, môžu byť aj úplne na rozličných školách ďaleko, to je úplne jedno. Implementovať sa to dá rôznymi spôsobmi.
Importujeme si teda modul socket a machine, ktorý sme si už vysvetľovali, čo robí. Vytvoríme si ledku. Na strane servera si vytvoríme ledku, ktorú budeme spínať. A vytvoríme si socketový objekt. A potom príkazom bind povieme, aby sa správal ako server. Tým pádom začne počúvať prichádzajúce konekcie od klientov, ktorí sa na neho napoja. A potom opäť v nekonečnom while-cykle počúva, či sa k nemu nejaký klient pripojí. A keď sa k nemu raz pripojí, tak pozrie si, aké dáta dostal. Keď dostal dáta on, tak ledku zapne. Keď dostal dáta off, tak ledku vypne. Teraz druhý študent môže nakodiť klienta. Opäť si naimportujeme socket a vytvoríme si jeho objekt. A namiesto bind, príkazu bind, použijeme príkaz connect, tým pádom sa nám zariadenie správa ako klient a zadávame tam už potom parametre, ktoré preberáme z toho servera. Ak by ledka bola vypnutá a my by sme mu z klienta poslali správu on, tak by sa ledka rozsvietila, ak by bola rozsvietená a pošlem mu správu off, tak by sa vypla. Ako vidíte, toto sú fakt niekoľko riadkové príkazy, ktoré sa veľmi jednoducho dajú vyskúšať. Nie je to nič strašného, nič hrozivého. Pri ledkách ešte zostaneme. Teraz sme si ukázali, ako zapínať a vypínať jednu, ale čo ak by sme chceli niečo zaujímavejšieho? Čo ak by sme si chceli prehrať nejakú grafiku na nejakom LED stripe? Existuje LED strip, ktorý sa nazýva NeoPixel a jeho výhodou je, že dokážeme ovládať každú jednu ledku osobitne. Dokážeme každú jednej ledke nastaviť farbu a intenzitu. Tak poďme si ukázať, ako sa to robí. Machine už poznáme a teraz pridáme ďalší modul NeoPixel. Vytvoríme si pin, teraz sme si vybrali pin 0, na ktorý by sme pripojili tento LED pass. A okolo toho pinu si my vytvoríme ďalší objekt, do ktorého zadáme dva parametre. Pin, ku ktorému je ten LED pass pripojený a potom počet pixelov, koľko sa na tom LED stripe nachádza. My na workshope zajtra budeme mať 8, takže preto je tam číslo 8. Teoreticky tam môže byť 10, 50, 100. No a najprv a teraz, keď už chceme priamo jednotlivé hodnoty nastavovať, tak sa to správa ako keby list. My prvej ledke s indexom 0 vieme nastaviť hodnotu teraz na červenú farbu. Zadávajú sa tam tri čísla, je to klasické RGB a hodnoty sú od 0 po 255, čiže 1 byte. Teraz sme si druhú ledku nastavili na bielu farbu a poslednú, čiže 8 na fialovú farbu. Doteraz sa ešte nič neudialo, všetky zmeny sa stále nachádzajú na našom zariadení. Ak by sme tieto zmeny potom chceli zobraziť už na samotnom LED stripe, tak by sme použili príkaz write a ten nám odošle, ten nám nastaví jednotlivé zmeny na tom LED stripe. Vďaka tomu vieme robiť takéto rôzne animácie. Tuto je príklad s použitím len čisto bielej farby. Ale tento istý protokol a tie isté ledky sa vyrábajú nielen na ledhadoch, ale aj na rôznych iných doskách, ako napríklad tuto máte kružnice, alebo aj LED Matrix štvorcový. Takže viete na ňom teoreticky nejaké animácie bez problémov zobrazovať s tým, že každý pixel má 3/4 × 3/4 cm. Ako ste videli, ten kód je fakt primitívny. Tým, že ako náhle máme to zariadenie pripojené na Wi-Fi a povedzme, že niečo sme si naprogramovali, máme to, neviem, sedí nám to niekde v obývačke, máme to napájané a zrazu by sme chceli niečo zmeniť a naprogramovať. Tak prečo by sme mali prísť k tomu zariadeniu, vypájať ho a programovať ho cez kábel, keď to môžeme robiť bezdrátovo? Na to využívame tzv. Web REPL, kde otvoríme si ho v prehliadači, netreba nič inštalovať a napíšeme tam lokálnu IP-čku toho zariadenia, ktoré máme na sieti. Keď sa k nemu pripojíme, tak sme sa dostali do toho web REPLu, čo je ten REPL, ktorý sme si ukazovali, ten interaktívny command line, s tým, že to máme cez prehliadač. Ďalšou výhodou MicroPythonu je, že väčšinou sa na ňom nachádzajú aj file systémy, takže okrem toho, že my tam vieme uložiť viacej súborov, ktorých sa nám nachádzajú nejaké kúsky kódu, takže nemusíme všetko naházať len do jedného dlhočísneho kódu, vieme si to pekne štruktúrovať a vieme si vytvárať dokonca aj moduly, knižnice,
tak vieme na tento file systém aj ukladať nejaké dáta. Či už viete si logovať teploty alebo nejaké prístupy do nejakého priestoru, či už zo senzorov alebo z rôznych iných spôsobov. Tieto súbory vy viete potom nahrávať a sťahovať pomocou tohto WebRAPLu alebo aj potom priamo cez USB kábel. Teraz už prestanem ukazovať nejaké praktické ukážky kódu a spomeniem jeden zaujímavý projekt, čo urobili Briti. Britská vláda sa rozhodla, že chce podporiť svojich žiakov a chce podporiť budúce generácie, aby začali sa venovať informatike a hardveru. A preto každému, myslím, že 12-ročnému alebo 13-ročnému žiakovi v celej Británii, takmer 1 milión ich je, rozdali takéto zariadenia. To zariadenie má z jednej strany 5x5 LED-kový displej, nachádza sa tam budovaný kompas, je tam gyroskop, sú tam tlačidlá, ktoré viete snímať, že či sú stlačené alebo nie. Je tam Bluetooth, je tam teplomer a samozrejme má aj tepiny. Tepiny má v podobe takých plôšok dole, čo ako vidíte, niektoré sú aj očíslované. A vďaka tomu tam viete pripojiť krokodílky, kábliky priamo k tomu a nemusíte používať ani breadboard. Je to robené naozaj fakt pre malé deti. Programovať sa to dá nielen MicroPython, ale aj v JavaScripte, alebo aj cez Scratch, ale MicroPython je sa určite najlepší. A úžasné je, že britská vláda ich rozdala zadarmo. Tým pádom sa očakáva, že možno za nejakých 7-10 rokov práve táto generácia bude mať silné zastúpenie v informatických predmetoch a potom v informatickom odvetvi. A stále ich nie je dostatok. Tých dosiek je viacej. Nie iba to NodeMCU, ktoré sme si ukazovali. Ten istý čip, ale na trochu inej doske, jednoduchšej a menšej, nájdeme aj na Vitiborde. Tam je ale problém ten, že neviete zároveň aj programovať, aj využívať tú dosku, čo zase v školách nám by neprospelo pre nejaký názorný efekt, že muselo by sa to osobitne naprogramovať, potom vytiahnuť a používať. Originálna doska, na ktorú MicroPython bol vyrobený, je PyBoard. On ale budovaný Wi-Fi modul nemá a zároveň aj jeho cena je vyššia ako cena NodeMCU. Ďalšou doskou, ktorá má síce bezdrátovú komunikáciu, je Wi-Fi. Treba si na niektoré dosky ale dávať pozor, napríklad táto nepodporuje počítanie s floatami, nakoľko to tam ešte výrobcovia neimplementovali. A teraz k praktickým ukážkam, čo sa dá robiť s hardverom a aké sú zaujímavé pokusy. Robotiku veľmi spomínať nebudem, o to asi všetci viete, ako vyzerajú malé roboty a možno aj na vašich školách nejaké krúžky robotiky existujú. Ja by som vám skôr chcel povedať o nejakých takých interdisciplinárnych spôsoboch využitia elektroniky v iných predmetoch a ako možno prilákať ako neprilákať len seminaristov v nejakom 3. 4. ročníku na strednej k informatike, ale už v nejakom 1. 2. ročníku na strednej alebo aj skôr priamo nejakým spôsobom hardveru, ktorý by ich mohol zaujať. Takým bežným buzzwordom v dnešnej dobe je IoT. A takým základom je, že si urobíte smart home, že si automatizujete domácnosť. Vďaka tomuto zariadeniu, nejakému MicroPythonovému, si dokážete bezdrátovo zapínať a vypínať svetla. A to viete napríklad robiť na popud nejakých čidiel, ako napríklad toto je pohybový senzor. To zapojenie je fakt jednoduché, niekoľko kablíkov, zapojíte do breadboardu, niekoľko riadkov kódu a vždy, keď niekto prejde okolo, tak sa vám rozsvieti ledka a môžete, alebo nejaké veľké svetlo, môžete nastaviť, že po 10, po 15 minútach sa potom znova vypne automaticky. Ak by ste chceli si doma urobiť nejakú bezpečnosť, alebo by ste chceli predísť, aby ste zbytočne kúrili a zároveň niekto z vašej domácnosti stále nechal otvorené okno, tak viete dať aj senzory na otváranie okien a dverí, ktoré vám potom môžu začať pípať, že niekto stále necháva otvorené okno. Opäť veľmi jednoduchým spôsobom si vieme aj podsvietiť, urobiť nejaké tematické podsvietenie, či už televízoru alebo monitoru. To presne takým istým spôsobom, ako som už ukazoval, že si zapojíme ten LED pásik. Je to efektné, je to pekné a mnoho ľudí si to dáva domov.
Keď sa teraz dostanem už klasickým predmetom v škole, tak asi logicky elektrika a elektronika sa najviac spája s fyzikou. Na každej strednej škole asi žiaci riešia zapojenie rezistorov, kondenzátorov, tranzistorov a diód, či už paralelné, sériové, počítajú s tými príklady, musia vedieť vzorce. No ak by ste im dali tú súčiastku danú do ruky, tak ani by nevedeli možno, ako vyzerá, čo to je. A keby sa ich spýtate, na čo sa reálne využíva v praxi, tak by nevedeli. Ak by ste im ale napríklad dali nejakú hodinu hardveru, kde by ste to reálne aj vyskúšali, tak by vedeli potom pomenovať či už jednotlivé súčiastky, alebo aj ich využitia. Čo opäť prináša ten daný bonus, že si to zapamätajú aj reálne do budúcnosti. Ak aj z nich nebudú elektrotechnici alebo informatici, tak skôr si to zapamätajú ako nejaké vzorce. Mikroprocesory sú tak rýchle, že dokážu dokonca merať aj rýchlosť zvuku. Takže napríklad na hodine fyziky chceme žiakom ukázať, že zvuk naozaj má nejakú rýchlosť. Tak jednoduchým senzorom, ktoré má dve také oči, jedným okom vysiela ultrazvuk a druhým okom prijíma ten ultrazvuk. Ten mikroprocesor je tak rýchly, že dokáže odmerať, za aký čas sa nám vráti tento odrazený zvuk a dokážeme tým pádom merať vzdialenosť a zároveň dokázať, že zvuk naozaj má nejakú danú rýchlosť. Toto je ten ultrazvukový senzor. Ak by sme to chceli ukázať naopak, že nevieme, že rýchlosť zvuku, že je nejaká rýchlosť zvuku, alebo že rýchlosť zvuku je závislá od teploty prostredia, tak vedeli by sme si zobrať nejakú fixnú vzdialenosť, napríklad 1 meter, dali by sme tam tento senzor a vyskúšali by sme, za ako rýchlo sa nám odrazí ten zvuk na vzdialenosti 1 meter. Potom by sme, mali by sme to celé v nejakej krabici, dali by sme tam ohrievač a nechali by sme to ohrievať 15-20 minút a tá teplota by sa zvýšila o nejakých 15 stupňov a zrazu by ste zistili, že ten čas je kratší. To kvôli tomu, pretože zvuk rýchlosti je závislý od teploty vzduchu. A opäť je to niečo efektnejšieho a názornejšieho ako obyčajný vzorec 331 plus 0,61 krát T. Spomínaný radar viete potom využiť aj v iných aplikáciách. Ak by ste si ho pripojili na nejaký malý servomotorik, ktorý opäť by sme potom ovládali tým našim MicroPython zariadením, tak viete merať vzdialenosti okolo toho daného objektu, aby ste s ním točili. A tieto vzdialenosti by ste potom priamo cez Wi-Fi mohli v real time, v reálnom čase, presúvať na nejaký Python počítač, na nejaký počítač, kde nám beží Python. A tam by sme ho potom napríklad cez TK Inter dokázali vizualizovať. A toto je napríklad niečo, čo seminaristi na strednej by úplne bez problémov zvládli. Ešte stále zostaneme pri fyzike. Žiaci sa učia o skupenských premenách, že istý čas, keď ohrievate ľad, tak zrazu sa to teplo niekde ako keby strácalo, že ten ľad sa nám neohrieva a táto energia, ktorú my dodávame v forme tepla, v skutočnosti je na to, aby sa nám ten ľad premenil na vodu. No a ak by sme si to dokázali zase odmerať nejakým senzorom, poslať na počítač a na počítači v TK Interi napríklad vykresliť, tak tí žiaci aj reálne uvidia, že to sa deje a nie je to len niečo, čo niekto povedal. V takej biológii napríklad by ste tiež vedeli využiť na základnej škole, a toto je naozaj niečo jednoduchého, čo do pomocou učiteľa a už aj na základnej škole by žiaci dokázali spraviť, je jednoduchý inkubátor, kde s využitím pohybového senzoru by sme potom vedeli aj priamo povedať, že či už sa nám tam vyliahlo nejaké vajíčko, alebo ak tam máme motýle, tak už vyliahlo nejaký motýl z kukle. V chémii na stredných školách sa často používa proces titrácie, čo je zdlhavý a náročný proces pri chemických pokusoch. Pripravuje roztoky a analyzuje ich. A opäť nejakou elektronikou by sme si, či už takto nakolene pomocou rôznych fľašiek a hadičiek, vedeli spraviť stroj, ktorý by nám to automaticky robil, že by prečerpával tú tekutinu, filtroval ju a tak ďalej a tak ďalej. Alebo potom už na vyšší level, ak by ste to chceli zobrať, tak s využitím nejakej 3D tlačania, napríklad túto naskok je hneď FabLab, kde by ste si to mohli vytlačiť, by sme priamo vedeli tvoriť už taký poloprofesionálny až profesionálne vyzerajúci stroj. Napríklad tak zdanlivo nesúvisiace MicroPython a hudba.
Opäť máme či už na základnej škole alebo pri tých prvých ročníkoch na strednej nejakých žiakov, ktorí sa venujú hudbe a chceli by sme si vytvoriť veľmi jednoduchý metronóm. No tak teraz preberiem ukážku, ktorú mám z Británie, z BBC Microbitu. Tam je len 17 riadkov reálneho kódu a vďaka týmto 17 riadkom reálneho kódu my vieme si vytvoriť metronóm, ktorý nám ťuká v danovenom intervale a vieme si ho spomalovať a zrýchľovať vďaka tým dvom tlačidlám, ktoré sa tam nachádzajú. Ak by sme teraz preniesli IoT ku kvetinkám, napríklad dievčatá by toto možno viacej ocenili ako chlapci, tak predstavme si situáciu, že pár dní zabudnete poliať svoju kvetinu a zrazu zistíte, že je úplne suchá a možno to už ani neprežije. Toto by sa vám nestalo, ak by ste tam dali senzor vlhkosti pôdy a potom by ste, a samozrejme by ste tam mali bezdrátové zariadenie s nejakou batériou a ako náhle tá vlhkosť by klesla pod nejakú úroveň, tak by vám to poslalo či už mail alebo nejakú správu, že treba ma zaliať. Toto by sme trošku potom vedeli aj zväčšiť na nejakú záhradku. Veľa škôl má, alebo viem, že niektoré školy majú aj ešte stále záhradky a záhradkárčia, tak prečo to neautomatizovať? Prečo priamo na rozvod vody nedať takéto elektrické ventily? A potom už len na to by sme napojili klasické roztrekovače a vedeli by sme tú záhradu aj cez víkend polievať. A na to, aby sme zbytočne nepolievali, tak by sme využili zase senzor dažďa, ktorý by nám povedal, že teraz cez víkend pršalo. Zároveň by sme to prepojili s tým senzorom vlhkosti pôdy, že tá voda je ešte dostatočne vlhká, netreba polievať. Alebo naopak, teraz naozaj praží slnko, trochu polejem. Ak by sme teraz preniesli do takého modelovacieho prostredia tú elektroniku, tak architekti často vytvárajú nejaké malé modely svojich budov. A toto je napríklad jeden z podľa mňa veľmi zaujímavých projektov. Ak by ste sa pýtali, na čo vôbec niečo takéhoto robiť v architektúre, niečo takéhoto motorického, tak takéto konštrukcie sa reálne už využívajú vo svete. Napríklad v krajinách, ktoré majú príliš veľa slnka a málo dažďu a málo oblakov, je tlak na to, aby sa minimalizovali potreby klimatizovať priestory a aby sa minimalizovali emisie. A napríklad, keď nikto nie je doma, tak automaticky váš dom sa rozhodne, že zatiahnem nejakú stenu a tým pádom nemusím zbytočne klimatizovať, pretože sa mi neprehrieva priestor. Tých senzorov je naozaj strašne veľa, ja som zďaleka nespomenul všetky. Sú neinvazívne merače elektrického prúdu, sú senzory svetla, sú teplomery, sú senzory vlhkosti vzduchu. Potom máte také rôzne joysticky malé, vďaka ktorým by ste vedeli ovládať či už robotov, alebo napríklad aj vytvárať nejaké animácie na tých LED stripoch. Ale ako spomínam, je ich tak strašne veľa a vzďaleko sa nedajú obsiahnuť všetky. Ak by ste sa náhodou rozhodli, že vás to zaujalo, tak určite odporúčam oficiálnu MicroPython dokumentáciu na micropython.org alebo potom na micropython.sk. To je všetko.